Vítajte u dnešného videa. V tomto videu vám ukážem, ako prebieha moja dovolenka v Albánsku. Strávim tu okolo 6-7 dní. Nebude to len dovolenka, lebo už ma čakajú aj behy a nejaké to trénovanie, keďže sezóna sa blíži a chcem prísť v dobrej kondícii, tak idem si akorát ráno zabehať a dnes ma čaká beh 4x4 minúty a po každých 4 minútach 2 minúty pauza, takže dneska to začína ešte zľahka, tak poďme na to. Tak ja už mám dobehané a toto sa inak behá, ty kokso. S takým výhľadom, fajné teplo, toto je život. Akorát idem ešte do obchodu si kúpiť niečo na raňajky a vidíme sa na raňajkách. Tá avokado úplne nachutí jak u nás. Ešte som bol chvíľku chillovať na pláži a teraz idem do gymu na zámok si zacvičiť, ale to všetko uvidíte. Vamos. Let's see how you do under pressure. Oh, yeah. I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby. It's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Tak, zacvičené. Do hodinky. Gym. Fajne. Teraz smer pláž. Toto je život. Jakú! Akurát sa idem nájsť, idem tu nájsť nejakú reštiku, akože ich tu milión, ale čo nájdem, tak tam sa pôjdem nájsť, čo bude vyzerať dobre. Tak, vidíme sa tam. Tak ja už mám po obede a celkom dobrý obed. A idem začilovať na pláž, tak vidíme sa tam. A ešte som tu zazrel jedno ihrisko, umelú travu, tak možno na večer by som tam chcel ísť zatrénovať, uvidíme, že aké to bude dostupné, tak dúfam, no. Ihrisko bolo bohužiaľ zatvorené, nevadí. Ja som si akorát spravil večeru, idem sa navečerať a potom už ma čakajú iba strihanie videí a týmto sa s vami lúčim. Napíš mi dole do komentáru, keď ťa zaujíma nejaká otázka, prípadne aký typ videí by si chcel vidieť v ďalšom videu. Daj odber, like a vidíme sa v ďalšom videu. Čus! Around the city with my day one. I ain't gotta worry cause they A1. Wasn't in the field then you can't come with us. My little shawty going stupid, going straight dumb with us. I'm a big time, still humble in the hood.